Uf. Robí tu si. Mám halucinácie, alebo vidím nové biele tváre, bratu? Nemáš, ale to len nové tváre do kmeňa sa pchajú. To len preto, že učenie nepoznajú. Koľko sily vynaložiť musíme, kým to hlúpe učivo pochopíme. Koľko útechov spáchať treba, nech je dochádzka riadna bieda. Bratu, presne tak. Z tej školy neuletí žiadny vták. Náčelnička, hej, keď hlavná náčelnička zavelí, to už nikto nezmení. Marika je teda trieda, utiec pri nej, to je veda. Ale všetci si tu nažívame, pohodou to nazývame. Lovíme a naháňame, divú zver si vychováme. Tieto deti si my vychováme, a keď nie, tak ich prefacká. Veru, veru, palicu tvrdú treba, nech vedia, jak vyzerá trieda. Náčelničku vždy musíš počúvnuť, aj keby si mal na bláznovstvo zabudnúť. Pamätáš na naše časy, keď Marike dúbkom stáli vlasy? Keď nervy pri nás strácala, lebo deti do kmeňa nehnala. Všetci sme si iné robili, potom len v triede blúdili. Ale potom nastal útlm veľký, však nepohneš sa bez Mariky. Tak sme si to uvedomili a potom vtipy zvážili. Teraz sme kmeň veľmi známy, zborovní vždy ospievaní. Všetci nás už poznajú, pozor si len dávajú. Ale sme už veľkí, už netreba paniky. Už si všetko zvládame, tak ich teda privítajme. Deti, poďte medzi nás, veď kto ostane tu po nás? Tak, tak.